Ceste nám pomôže zapáliť väčšiu vieru i piesteho z jeho pamätného stretnutia s Rómami pred 56 s majoritou a inými etnickými skupinami. Ubezpečujeme vás, že aj my sa budeme modliť za vás. Niekoľko rokov sme dobrovoľne vykonávali animátorskú činnosť. Gian ha ricordato quello che vi disse San Paolo. Vi ringrazio per l'accoglienza.